Nasledujúce ženy bezpochybne vyčnievajú z davu. Niektoré kvôli ochoreniu, ktoré ich postihlo, iné zase kvôli tomu, že rady experimentujú so svojím telom. Všetky však spája to isté. Od obyčajných žien sa úplne odlišujú. Niektoré zámerne, iné trpia od narodenia vzácnou poruchou. Ich anomálie ich však preslávili po celom svete. Valeria Levitin. Valeria Levitin trpí extrémnou anorexiou už od 20 rokov. Vo svojich 39 rokoch váži iba 25 kg, žije v Monaku a veľmi rada by sa zo zákernej anorexie dostala. Túži žiť pokojný život a tiež sa stať matkou. V jej súčasnom stave je to zatiaľ bohužiaľ nemožné. Napriek tomu, že je Valeria doslova kosť a koža, dostáva listy z celého sveta, kde jej ženy píšu, že by chceli vyzerať ako ona. Tento fakt je naozaj alarmujúci a preto sa Valeria so svojím príbehom snaží upozorniť na to, aká zákerná anorexia je. Michael Raffinelli. Michael Raffinelli z Los Angeles je známa pre svoje boky. Sú to totiž tie najväčšie boky na celom svete. Jej pás meria 100 cm a boky fascinujúcich 254 cm. Kvôli ním sa nevojde do dverí a v lietadle si musí kupovať 2 sedadlá. Je prekvapujúce, že sa takto zaoblila celkom prirodzene. Schudnúť však ako matka 4 detí nechce, pretože sa sama sebe takto páči. Mara Hills. Mara Hills je nemecká modelka a pornoherečka, ktorá si hovorí Bešín. Môže sa pochváliť najväčšími silikónmi na svete. Jej prsia majú veľkosť 26, ona sama má výšku len 168 cm a jej telo je útle. Každý jej prsník má viac ako 18 kg, pričom ona váži 59 kg. Bešín si na svojej obrovskej hrudi postavila kariéru. Je jasné, že jej telo na takúto záťaž nie je stavané a je len otázkou času, kedy sa prejavia prvé zdravotné problémy. O záťaži chrbta ani nehovoríme. Bešín je však šťastná. Melanie Gaydos. Žena, ktorá dobila modelingový svet aj napriek svojmu ochoreniu. 26-ročná Melanie sa narodila s veľmi vzácnou poruchou, ktorá ovplyvňuje jej vzhľad. Ochorenie sa nazýva ektodermálna dysplázia a jej príznaky sú riedke vlasy, nevyvinutá horná čelusť, žiadne myhalnice, obočie, upírie zuby a pigmentácia okolo úst a očí. Cez tak krutú diagnózu sa Melanie statočne bije s nástrahami života. Dospievanie mala veľmi ťažké, pretože už ako malá si trpela v rodine plnej alkoholikov a domáceho násilia. Stala sa terčom posmechu kvôli svojmu vzhľadu, no teraz sa smeje ona. Stala sa svetovo uznávanou modelkou práve vďaka tomu, ako vyzerá. Jej kariéra modelky odštartovala pred 4 rokmi, keď jej slávu zaistil jeden snímok, ktorý vyfotil priateľ Melanie. Jyoti MG. 18-ročná Jyoti MG z Indie je známa pre svoj miniatúrny vzrast. Pri svojej výške 62 cm je najmenšou ženou na svete. Jyoti sa stala miestnou bollywoodskou hviezdou ihneď potom, čo účinkovala v indickej verzii reality show Big Brother. Každý deň priťahuje jej vzrast veľa zvedavcov. Ona si z toho ale nič nerobí. Je jedinečná tým, ako vyzerá a jej sen je zahrať si v akčnom filme s jej bollywoodským idolom. Ak sa ti video páčilo, tak ho zdieľaj. Tiež nezabudni dať like a odber a určite sa pozri aj na náš web, kde nájdeš viac podobných zaujímavostí, ale aj mnoho zábavy, filmov, seriálov a hudby.